Vítam vás v dnešnom videu, ja som Lordex a dneska máme novú trendy vec. A vidíte, tu píše trendy vec. A to je Mega Crazy Cars Ramp. Dávajte odber a like, aby sme čím skôr dosiahli 45 a 50 odberateľov. A my sa vrhneme na to. Dáme si public a poďme do hry. Toto video točím už po druhýkrát, lebo po prvýkrát tam bola kúpená hudba. OK. OK, chápeme sa. Toto video vidíte asi v pondelok ako premiéru. Ale točím to v sobotu, takže od 2 dní zapojete taký rozdiel menší, keď tu videjko vidíte. Toto je taká trendy vec, ktorú vyskúšam asi raz, možno dvakrát. Uvidíme, či budeme mať úspech alebo nie. Vrátame sa v hre. Vlastne nepočujete zvuky, čo je trošku škoda, ale sa budem švedať upraviť, takže na to mňa. Poďme na to, speedrun, poďme na to. OK. Toto je také mladšie publikum, ale OK. Dobre. Super. Nikdy by som nepovedal, že budem hrať tento mod. Ale dobre, no. Vyskúšame to, je to že vraj trendy vec. Teda čo? Ok, ideme znova. Ok, no ideme na to. Je to že vraj trendy vec. Teraz práve. Ale teraz pomaly, aj! Ok. Pohoda. Tak. Yes. Prosím, aby sme išli do cieľa. Prosím. Let's go. Prosím, pomaly, let's go. Krásne nám to vychádza, prosím. Tak, let's go, pekne. Ajajaj. Nie. No super. Tak nič. Ideme ho znova, dáme pani. Tak poďme to dať, poďme to teraz ukoristiť na svoju stranu. Tak, pomaly. Jaj! Pomaly. Ok, prosím. Ok, sme na 4. A ideme, poď. Teraz fakt, že opatrne teraz zvísť. Tak, prosím, dole. Už iba kúsok, ľudia, Nie! Som úplne zlakol, prosím, doleď. Už iba kúsok. Nie. Dobre. Yes, sme tam ľudia. Nie sme tam. Let's go, sme tam. Máme tu ďalšie auto. Máme tu motorku. Takže ľudia ideme s motorkou teraz. S motorkou. Tak to bude zaujímavé. S motorkou by to nemalo byť až také ťažké, lebo predsa motorka, 2 kolesa. Je to asi aj rýchlejšie než auto. Je to také no. Tak sa to tak odráža. Po tej silnici. Po tej ceste tak. Ale hlavne opatrne, aby sme dosť drahí nevyšli preč. Let's go. Pekne. Ok. A budeme tam. Ok, z motorku to bolo easy. Budeme, čo bude ďalšie auto. Ok, čo bude ďalej? Ok, máme tu tento starý truck. No tak toto, keď dám, tak ja som legenda. S týmto, keď to dám, tak to bude best. Lebo, s týmto to nikto nedá. S týmto vozidlom, to chceš dať. Ok, ale tam to ide. No a teraz padneme. Ok, je to v pohode. Ideme. Ok, máme ešte polku dráhy, čo je docela dosť. Let's go. Tak vidím, to má asi 15 stagey. No to je docela dosť, by som povedal. Nie. Ok, chill. Tak, budeme tam. Super. Sme práve na streche. Prosím, dojeď. Yes. Let's go. Ok, ľudia, ma teraz napadlo. Nie. To si robíš srandu. Ja som bol meter od toho, aby som to dal. Chápete, meter som bol to, aby som to dal. Meter. A ja spojím do vody, toto je fantastic.
Ľudia, napíšeme do komentáru, z jakého mesta pochádzate. Lebo, jak viem, tak mám tu strašne veľa z Košíc, a ja som z Košíc. Mám tu strašne veľa fanúšikov z Košíc. Super, ja som sa nepozeral. Som strašne veľa fanúšikov z Košíc. Asi 4-5, asi tak nejak. Z Košíc sú tu. Čo je celku dosť. A aj plánujem dať sraz v Košiciach. A mám taký plán, že ten sraz by mohol byť už teraz v apríli. Lebo asi mi tady bude vychádzať, že dám sraz v apríli. Ale neviem, ja ešte o tom robím shorts, že dám sraz v apríli alebo nie. V Košiciach, lebo mám hlavne z Košic. Dobre, a my sa tam sme v polke, sme už v polke. Prosím. Dobre. Nie, no spol. Ja som povedal, že s týmto autom to je veľký pain dať. A toto je trendy vec, ľudia. OK. OK. Bola trendy vec, aj to ten Minecraft, čo som to šel na streamu. Aj toto je trendy vec. OK. No poď. Prosím, toto tu chcem strašne, tento tretí alebo štvrtý level, či aký to level. Prosím, to chcem strašne dať. Tak, poď. Typek tu motorkou ešte ide. To fakt malo. Už bude fakt malo chyba. Tak. Prosím, sme tam. Prosím. Let's go. Dali sme to s týmto ťažkým a náročným autom. Let's go, sme tam. Máme tu toto auto. OK, no dobré. Dáme tomu ešte asi jeden pokus. Nie! Typek ma aj zarazil. OK, to dáme tomu ešte jeden pokus. Tomuto autu, lebo to ma pak zrazil. Asi som z auta. Nemám to, dáme ešte tomu jeden pokus. Teraz fakt, že opatrne. Je tam speedrun, ideme rýchlo, poď. Speedrun. Let's go, speedrun. Dobre. Pomaly. Pomaly. Tak, speedrun. Že by sme dali. Že by sme to dali. Nehovorím. Dobre, to sa dá. Teraz padíme dole. Nie, poda, ideme. Speedrun, ale. Poď. Yes. Let's go, ľudia, my to fakt dáme. No, ale pani nie. Nie, prosím. Let's go, máme to, vamos. Vamos, ľudia. Let's go, máme toto na F1, mám tu štvorkolku a to sa necháme asi na jedné videjko. Uvidíme, či budeme na tento trend. Fortnite, ľudia. Ďakujem, že ste spojili toto videjko. Dávajte odberať like a my sa vidíme ďalšieho Fortnite videjka. A majte sa, ľudia. Čauko.